Takže, bratia a sestry, vítam vás na dnešnej online bohoslužbe. Tento nový rok začíname takto znova v online priestore. Už minulý rok sme takto dvakrát vysielali dve obdobia. Prvé bolo niekde na prelome marca, apríla, keď bol prvý lockdown, potom na prelome septembra, októbra. A teraz znova na začiatku roka sme v takomto režime. Celá spoločnosť je v takomto režime a vďaka Pánovi, že aspoň takýmto spôsobom môžeme spoločne hľadať Pána, nielen doma, na osobných stišeniach, pri osobnom štúdiu písma, na osobných modlitbách, ale vďaka Pánovi, že aj takto spoločne sa môžeme zísť, spoločne môžeme hľadať Pána, spoločne ho môžeme uctievať a aj teraz na začiatku roka sa môžeme posilniť Božím slovom. Takže na úvod budeme sa modliť, budeme uctievať Pána. Haleluja, nebeský Otče, ďakujeme Ti, že aj dnes môžeme stáť v Tvojej prítomnosti, že aj dnes môžeme hľadať Tvoju tvár, Páne, že aj dnes môžeme počuť Tvoj hlas. Ďakujeme Ti, že aj dnes môžeme otvoriť Sväté písma a povzbudiť sa Tvojim slovom na začiatku tohto roka. Ďakujeme Ti za celý predchádzajúci rok, ďakujeme Ti za všetku milosť, za všetko dobré, čo sme od Teba mohli prijať a ďakujeme, že aj tento rok platí to, že len dobré a len milosť nás budú sprevádzať po všetkine našho života. Ďakujeme Ti, že to platí aj pre tento rok. Ďakujeme Ti, že môžeme mať očakávanie dobrých vecí a modlím sa, Pane, aby aj počas tejto bohoslužby si pripravil naše srdce, aby si pripravil naše životy na nadchádzajúce dni, týždne, na celý rok. Prosíme, aby hovoril si ku nám, aby si jednal s našimi životmi. Ja Ti ďakujem, že kedykoľvek hľadáme Tvoju tvár, Ty prinášaš aktuálny odkaz do našho života a preto ťa prosíme, Duchu Svätý, aby aj dnes si oslávil Pána Ježiša Krista, aby aj dnes si oslávil Božie slovo v našich životoch. Amen. Takže, ako som povedal, aj na začiatku tohto roka sa povzbudíme, posilníme sa Božím slovom a čo je asi najdôležitejšie, alebo takto poviem, dobre je to, že otvárame novú kapitolu nášho života. Ten predchádzajúci rok je už za nami. Ako sme aj v modlitbe povedali, vďaka Pánovi za všetko dobré, čo sme mohli prijať. A taktiež dôležité je zabudnúť na všetky zlyhania, pády, ktoré sú za nami. Ako hovorí apoštol Pavel, že to, čo je za mnou, zabúdam, ale načahujem sa za tým, čo je predo mnou. Cieľ mám stále pred očami. Takže toto je kľúčové, zabudnúť na veci, ktoré sú za nami, nenechať sa nimi vyrušovať. Samozrejme, súčasťou nášho života sú aj pády, sú zlyhania, ale vďaka Pánovi, múdry človek sa poučí zo svojich zlyhaní, poučí sa zo svojich pádov. Ešte lepšie je, keď sa môže poučiť na pádoch a zlyhaniach druhých ľudí, nie na svojich, ale aj na svojich pádoch a zlyhaniach sa vieme poučiť. Takže kľúčové je nechať to za sebou a načiahnuť sa do budúcnosti, očakávať dobrú budúcnosť. A to sa chceme aj posilniť v tom, že aj tento rok, 2021, ktorý je pred nami, je dobrý rok, je požehnaný rok. Prečo? Lebo požehnanie Pánové je na nás, lebo boli sme vykúpení z každej kliatby, z každého zlorečenstva a abrahamovské požehnania sú na našom živote a preto aj rok 2021 bude výborný, bude požehnaný. A samozrejme, záleží na nás, ako ho prežijeme, lebo aj to je dobre na tom roku, že on ešte nie je daný, že nie sme nejak fatalisticky predurčení, náš život nie je nejak predurčený. I keď Pán predzvedel a na základe toho predzvedenia si nás vyvolil a predurčil určité veci v našom živote, ale on predzvedel, čiže videl dopredu, ale nie je to tak, že by fatalisticky nejak sme boli determinovaní dopredu, ale náš život sa odvíja od našich rozhodnutí a preto aj Božie slovo hovorí, dnes kladiem pred teba dobre i zlé, smrť i život, požehnanie alebo kliatbu, ale ty si vyber požehnanie, ty si vyber život,
ty si vyber dobré veci a do tohto sa chceme povzbudiť a chceme hovoriť o tom, ako na to, aby aj rok 2021 bol skvelý, bol pod Božím požehnaním. Na začiatok asi zacitujem jedného z najmudrejších ľudí, ktorí žili na tejto zemi. Aspoň Biblia hovorí a vyzdvihuje múdrosť tohto človeka, to je král Šalamún. A v knihe Prísloví čítame, že král Šalamún povedal a skrze neho Svätý Duch hovorí aj k nám, že so všemožnou bdelosťou chráň svoje srdce, lebo z neho pramení tvoj život. Čiže dobrá správa je to, že náš život, naša budúcnosť, takisto aj rok 2021 nezáleží a nie je postavený na tých okolnostiach, ktorými budeme prechádzať. Náš život, samozrejme, náš život je ovplyvňovaný spoločenskou, politickou, ekonomickou situáciou, je tým ovplyvňovaný, tvorí to určitý kontext nášho života a dáva nám nejakú východiskovú pozíciu. Ale vďaka Bohu od nás záleží, ako budeme reagovať a ako zvykneme povedať, nie je to, čomu čelíme, nie je to, čo prichádza do našho života, nie je to, čo nás postihne, ale náš život určuje naša reakcia na tieto veci, ako my zareagujeme a konkrétne písmo hovorí, Duch Svätý nás upozorňuje, že náš život pramení z našho srdca, z našho vnútra. A preto písmo hovorí, že so všemožnou bdelosťou chráň svoje srdce, lebo z neho sa odvíja, z neho pramení tvoj život. V súvise s týmto prečítam ešte jeden novozmluvný text. Ľudia si zvyknú prijať rôzne veci do nového roka. A takisto je tu jedno prianie, ktoré píše apoštol Ján. A zároveň je to modlitba a je to prianie nielen pre Gaja, ktorému je písaný tento list, ale je to prianie od Svätého Ducha pre každého jedného z nás, lebo Biblia, celá Biblia je Božie slovo pre každého jedného z nás. Píše tu v 3. Janovom liste v 2. verši, milovaný, prajem ti, alebo niektoré preklady hovoria, milovaný, modlím sa za teba, aby si vo všetkom prospieval, alebo aby si vo všetkom prosperoval a bol zdravý, ako prospieva aj tvoja duša. Takže tu vidíme znova to, čo sme videli, alebo to, čo povedal Šalamún, že náš život sa odvíja z nášho srdca. Tu vidíme, zasa Jan píše o tom, že prajem ti, modlím sa za to, aby tvoja duša bola v dobrej kondícii, v dobrom stave, lebo od stavu našej duše sa odvíja naše zdravie, píše Jan, a takisto aj celý náš život, okolnosti nášho života, on píše, aby vo všetkom si prospieval tak, aby vo všetkom si prosperoval tak, ako prospieva tvoja duša. Čiže náš život je závislý od stavu našej duše. Naša budúcnosť vychádza zo stavu našho srdca, preto je potrebné so všemožnou bdelosťou chrániť svoje srdce. Prečo o tom hovoríme? Život človeka prináša, a tak ako som povedal na začiatku, preto aj na začiatku sme sa povzbudili, že je potrebné zanechať pády, zlyhania z minulého roka. Je dôležité, aby naša minulosť neurčovala našu budúcnosť, ale aby Božie slovo, dobrá Božia vôľa, ktorá je uchopená v našom srdci, aby z nej pramenil náš život. Lebo aj minulý rok a každý rok, každé obdobie prinesie aj víťazstva, aj dobré veci, ale mnohokrát cesta k víťazstvám je sprevádzaná aj pádmi, aj zlyhaniami. A žiaľ, mnohokrát ľudia sa zaseknú, alebo máme tendenciu zaseknúť sa v týchto pádoch, v týchto zlyhaniach a zostať v nich dlhšie, než je potrebné. A potom rôzne také stavy duše doľahnú na život človeka. Ja neviem, ako je sebalútosť, ako je neodpustenie, horkosť, skleslosť, smútok. Ale písmo hovorí, nebuďte smutní, lebo Pánova radosť je vašou silou. A znova sme tam, že vidíme, že od stavu našej duše, našho srdca, či je naše srdce smutné, alebo či je radostné, že toto veľmi silne ovplyvňuje náš život.
Toto je princíp, ktorý som chcel nejak pomenovať na začiatku a chcem, aby sme otvorili jeden príbeh, ktorý nám je asi dobre známy, lebo poznáme Božie slovo, milujeme Božie slovo, ale napriek tomu si ho prečítame. A tento príbeh dobre ilustruje tento princíp, ktorý sme si na začiatku nejak zadefinovali, uchopili. Takže poprosím vás, otvorte si aj doma svoje Biblie a budeme čítať z prvej knihy Samuelovej 30. kapitolu, hneď od začiatku, od prvého verša. A je to príbeh o Dávidovi, o jeho hrdinoch, spolubojovníkoch a o tom, ako bolo vypálené mesto Ciklák a ako oni reagovali. Takže od prvého verša, prvá kniha Samuelova, 30. kapitola. Na tretí deň, keď prišiel Dávid so svojimi mužmi do Ciklágu, Amalekovia vtrhli do Negevu a do Ciklágu, Ciklák dobili a vypálili ho. Ženy, ktoré boli v ňom, odvliekli do zajatia, a to od najmenších po najstaršie. Nikoho nezabili, ale hnali ich a tak šli svojou cestou. Keď prišiel Dávid so svojimi mužmi k mestu, aj hla bolo vypálené a ženy, synovia a dcery boli odvlečení do zajatia. Vtedy Dávid a ľud, ktorý bol s ním, pustili sa do hlasného náreku, takže už nemali ani síl. Obe Dávidove ženy boli odvlečené, Achinoam Jezraelská aj Abigail, žena Nabala Karmelského. Tak sa dostal Dávid do veľkej tiesne, lebo ľud hovoril, že ho ukameňuje, pretože všetok ľud bol rozhorčený. Jeden pre synov, druhý pre céry, ale Dávid našiel posilnenie v Hospodinovi svojom Bohu. Alebo iný príklad hovorí, že Dávid sa posilnil vo svojom Bohu. Vtedy Dávid povedal kňazovi Ebiatarovi, synovi Achimelechovmu, prines mi efod. Ebiatar priniesol Dávidovi efod, Dávid sa dopytoval Hospodina. Mám túto hordu prenasledovať, dostihnem ju. Hospodin riekol, prenasleduj, lebo istotne ju dostihneš a ich vyslobodíš. Na to Dávid odišiel so 600 mužmi, došli k potoku Bešor, niektorí však zaostali. Dávid teda prenasledoval so 400 mužmi, 200 mužov totiž zaostalo, nakoľko boli ustatí. Ten príbeh sa odvíja ďalej, ale dôležité je prečítať si záver. Vieme, že potom stretli egyptského mladenca, ktorý posluhoval Amalekovcom. A tento egyptský mládenec, keď mu slúbili, že zachovajú jeho život, tak prezradil Amalekovcov, kde táboria. A Dávid so svojimi mužmi sa rozhodli prenasledovať nepriateľov. A čítame od 17. verša. Dávid ich bil od úsvitu až do večera druhého dňa a neunikol z nich nikto, len 400 mladých mužov, ktorí sa posadili na ťavy a ušli. Tak oslobodil Dávid všetko, čo pobrali Amalekovci a vyslobodil aj obidve svoje ženy. Nechýbal im nikto, ani malý, ani veľký, ani synovia, ani céry a nič z koristi ani z toho, čo im boli pobrali. Všetko to priviedol Dávid späť. Dávid zajal všetky ovce a dobytok a hnal ich pred ním, volajúc, to je Dávidova korisť. Takže asi toľko to z Božieho slova a niekoľko myšlienok povzbudivých do nového roka. Prečo som si vybral tento príbeh? Poprvé preto, lebo som to nejak vnímal pred Pánom, keď som sa modlil. A po druhé, som presvedčený, že povzbudenia nikdy nie je dosť. Aj písmo hovorí, aby sme sa navzájom povzbudzovali. A žijeme naozaj v ťažkej dobe, preto verím, že je dobre sa povzbudiť. Ako som povedal, život prinesie mnoho rôznych udalostí, ktoré sú negatívne. A niekedy sú to maličkosti, ktoré vedia dostať našu dušu, naše srdce do zlého stavu.
lebo človek má tendenciu niekedy aj maličkosťami sa zaoberať a pritom naozaj sú to prkotiny maličkosti, ale úplne to vie priviesť človeka do negatívneho stavu. Ale niekedy sú to absolútne vážne veci, ktoré rozhodia človeka a ako som povedal, je veľmi zlé, keď človek sa nechá ovplyvniť týmito negatívnymi vecami. Samozrejme, keď človek prechádza ťažkou situáciou a hlavne keď má nejak utrpí nejakú stratu, je prirodzené, že človek nejak obklopí ho smútok alebo beznádej, alebo zrazu nevie, čo robiť, ale kľúčové je, aby dlho v tomto stave nezostal. Prečo? Lebo zo všemožnou bdelosťou chráň svoje srdce, lebo z neho pramení tvoj život. A dôležité je, aby tvoja duša prospievala, lebo z toho bude aj prospievať tvoj život. Takže nie je jedno, ako zmýšľame, nie je jedno, čo pociťujeme, nie je jedno, v akej kondícii je naša duša. V akej kondícii je naša duša, ako sme povedali, nezáleží tak od okolností, ako na našej reakcii na ne. Preto sa mnohokrát povzbudzujeme byť ľuďmi viery, byť ľuďmi nádeje a byť ľuďmi, ktorí bojujú, ktorí sú vytrvalí, ktorí sa nevzdávajú, lebo život prinesie mnoho, mnoho takých vecí, kedy človek pustí vízie, pustí svoje sny, lebo diabol neokradne človeka len o zdravie, o priateľov, ale jedna z najväčších vecí, ktoré diabol môže človeku ukradnúť, sú sny, sú vízie, sú ciele. A preto aj ako každý rok, myslím, že je to prirodzené, že znova oprašíme ciele, vízie, v spoločenstve s Pánom hľadáme tie ciele, tie vízie, to, čo je dôležité pre toto obdobie, ktoré je pred nami. A kľúčové je preto nezostať v týchto negatívnych stavoch. Kľúčové je, aby naše srdce bolo vyslobodené, aby bolo v dobrej kondícii práve, keď robíme tieto plány, keď chytáme tieto ciele, tieto vízie. A ako som povedal, alebo ako vidíme v tomto príbehu, niekedy sú to malé veci, niekedy sú takéto kruté veci, lebo toto naozaj bolo kruté. Hej, bojovníci sa vrátili z výpravy, prišli domov a celé mestečko bolo vypálené. Ženy, deti boli odvlečené do zajatia, nevedeli, čo je s nimi. A do života človeka prichádzajú tieto situácie. Hej, a možno prechádzaš ťažkou situáciou a toto bude pre teba povzbudením. Možno práve neprechádzaš ťažkou situáciou, ale každý rok, každé obdobie prináša rôzne ťažké situácie. Nie sme naivní ľudia, aby sme si mysleli, že víťazstvo, ktoré nám Pán vydobil, je nejak automatické. Treba bojovať dobrý boj viery a do toho sa aj dnes povzbudzujeme. No ale aká bola teda tá situácia? Mesto bolo vypálené, ženy, deti boli odvlečené do zajatia. A nie len to, ale samozrejme čítame tú reakciu, že aj Dávid, aj muži sa dali do hlasného náreku, takže už ani nemali síl ďalej plakať, nemali ani síl niečo robiť, len proste plakali a myslím si, že každý z nás pozná situácie, kedy sa dostane do takého stavu. A to ešte nebol koniec všetkého. Nie len, že nepriatelia odvliekli ženy, deti, tábor bol vypálený, mnohé veci boli ukoristené, ale dokonca najbližší ľudia okolo Dávida, najbližší spolupracovníci sa obrátili proti nemu a čítame, že Dávid sa dostal do obrovskej tiesne, lebo ľud, ktorý bol okolo neho, sa začal vyhrážať, že ho ukameňuje a celý ľud bol rozhorčený kvôli tej situácii, ktorá nastala. A rovnako ako aj ľudia, aj Dávid bol, samozrejme aj jeho duša bola v tiesni, aj na neho to celé doľahlo, o to viac, že bol človekom, ktorý ako vodca bol nejak zodpovedný, ako zareaguje, ako sa bude ďalej situácia vyvíjať. Ale celé sa to nejak vymklo z takého normálu, hej, lebo situácia bola ťažká. Ako sme povedali, ľud sa rozhodol, že ho ukameňuje, ľudia boli rozhorčení a
toto je len príklad jednej veľmi ťažkej situácie. A tu vidíme jednu vec, že Dávid hrdinský proste sa rozhodol, že sa nevzdá, ale že vytrvá, že obstojí a rozhodol sa, že nájde posilu vo svojom Bohu. A toto je kľúčový verš, ktorý chcem zdôrazniť. Ale Dávid sa posilnil vo svojom Bohu. Dávid našiel posilnenie vo svojom Bohu a tiež mi to rezonuje s tou pasážou z listu Efežanom, kde Pavol povzbudzuje, keď hovorí o duchovnej výzbroji, hovorí o tom, že môže prísť zlý deň a že keď príde tento zlý deň, máme bojovať, máme obstáť a povzbudzuje Pavol kresťanov v Efeze, že aj keď príde zlý deň, môžu vo všetkom obstáť. Keď budú bojovať, keď budú bojovať dobrý boj viery, on ich povzbudzuje, že vo všetkom môžete obstáť. Hej. A prvé povzbudenie, ktoré dáva v 6. kapitole v 10. verši je, že posilňujte sa v Pánovi a v moci jeho vlády, alebo v moci jeho sily. Posilňujte sa v Pánovi. A to úplne rezonuje s tým, čo čítame tu, že Dávid sa posilnil v Pánovi. A toto hovorí, že posilňujte sa v Pánovi, lebo sú situácie, ako bola táto, kedy človek príde na koniec svojich síl, kedy človek príde na koniec svojej múdrosti a aj teraz žijeme dosť zložité obdobie a aj ako jednotlivci, aj ako národ, aj ako cirkev, ale dôležité je v tých všetkých situáciách, ktoré prinesie aj tento nadchádzajúci rok a on prinesie rôzne situácie. A obzvlášť, keď prídu ťažké situácie, dôležité je ustanoviť v sebe taký životný štýl, také rozhodnutie, že aj keď sa dostanem do najhorších chvíľ svojho života, nevzdám sa, ale začnem hľadať Hospodina. Hej. To už je niekedy neskoro potom v tých situáciách toto v sebe hľadať. Človek musí dopredu urobiť silné rozhodnutie. Človek dopredu deň čo deň sa potrebuje posilňovať Pánovi, modlitbou, Božím slovom, lebo keď príde ten deň, musí to rozhodnutie byť pevné. Hej, ako hovorí Pavol v inom mieste, v Korinťanom, že v mojich slabostiach sa dokonáva Božia sila, že Božia moc sa dokonáva v mojich slabostiach. Práve keď som slabý, som silný. Prečo? Lebo sa posilní v Pánovi. A tu vidíme, že tento moment bol úplne rozhodujúci, lebo keď Dávid sa posilnil v Pánovi, tak zrazu vedel vidieť veci z Božej perspektívy. Zrazu na novo si uvedomil, kto je Boh. Uvedomil si Božiu vernosť, uvedomil si Božiu milosť, uvedomil si, že Hospodin je s ním, uvedomil si zmluvu, ktorú má s Bohom, uvedomil si teda, kto je Boh, aký je Boh, uvedomil si, kto je on, že je človekom, ktorý má s Bohom zmluvu, že je vyvolený od Pána. Posilnil sa, keď obnovil v sebe tú identitu tým, kým on je a kým je Boh a posilnil svoju vieru a posilnil svoj pohľad zo správnej perspektívy. Inými slovami, aj v tejto situácii so všemožnou bdelosťou dbal na svoje srdce, lebo vedel, že z jeho srdca vypramení jeho život. A keď sa on takto posilnil v Pánovi, vidíme jednu vec, že vedel posilniť aj mužov okolo seba. Tak ako to je napísané tiež na začiatku druhého listu Korinským, 1. kapitola, 3. 4. verš, kde je napísané, kde Pavol píše, že požehnaný Boh a Otec našho Pána Ježiša Krista, ktorý je Otcom všetkej milosti, milosrdenstva a všetkého povzbudenia, všetkého potešenia, ktorý nás potešuje alebo ktorý nás povzbudzuje vo všetkom našom súžení, aby sme aj my tým povzbudením, ktorým nás On povzbudzuje, alebo tým potešením, ktorý nás On potešuje, aby aj my sme vedeli potešovať ľudí okolo nás. A keďže Dávid vedel nájsť povzbudenie u Pána, posilu v Pánovi, vedel posilniť aj mužov okolo seba,
tej ťažkej situácii vedel zaveliť do boja. Predtým ešte vidíme, že dopytoval sa Hospodina. A toto je kľúčové, aby človek predtým, než začne sa dopytovať Hospodina, aby povstal na vnútornom človeku. Aby povstal vo svojom srdci. Aby sa posilnil v Pánovi. Lebo keď je človek v zlom duševnom stave, tak jedna na základe strachu, jedna na základe okolností, stráti tú nebeskú perspektívu, ten pohľad z Božej strany. A keďže on sa posilnil v Pánovi, vedel sa reálne dopytovať Hospodina, vedel reálne počuť Boží hlas, lebo jeho spoločenstvo s Bohom bolo pevné a nebolo ovplyvnené tými okolnosťami. A jeho srdce bolo pozdvihnuté v Božej prítomnosti. A veľmi jasne mal svedectvo od Pána, že má ísť, má bojovať a s touto istotou viery, s týmto presvedčením, toto presvedčenie, túto istotu vedel potom preniesť aj na chlapov, hej, na spolubojovníkov. A toto je tak kľúčové, aby v nás aj v nadchádzajúcom roku bolo toto presvedčenie od Boha, aby v nás bola táto istota, lebo keď je v nás viera, presvedčenie, istota, nielen, že my máme túto istotu a toto presvedčenie, ale vieme to preniesť na spolubratov, spolubojovníkov, vieme to preniesť na celé naše rodiny, firmy, proste to okolie, v ktorom žijeme a vie skrze nás sa posilňovať Božie kráľovstvo aj v nás, aj skrze nás v tej komunite, v ktorej žijeme. A Dávid bol takto posilnený a Dávid posilnil chlapov okolo seba. A dobrá správa je, že oni išli a oni bojovali. Hej. Čítame, že Dávid ich bil od úsvitu až do večera druhého dňa a neunikol z nich nikto. Tak oslobodil Dávid všetko, čo pobrali Amalekovci. Bratia a sestry, toto je obrovské povzbudenie. Všetko, čo Amalek zobral, všetko, čo ti diabol zobral, čo ti diabol ukradol, možno aj v predchádzajúcom roku, mohol to byť útok na tvoje zdravie, na tvoje financie, na tvoje manželstvo, na tvoju rodinu. Čokoľvek diabol mohol napadnúť tvoju víziu, tvoje sny, tvoju chuť do života. Čokoľvek diabol ukradol, písmo hovorí, že Dávid oslobodil všetko, čo Amalekovci pobrali. Ty vieš vyslobodiť všetko z rúk nepriateľa a dokonca písmo hovorí, myslím, že to je Izaiáš 61.7, kde je napísané, že ak Boží ľud sa dostane do stavu, že má podiel na hanbe a na potupe, tak dvojnásobne, že Hospodin zdvojnásobí tvoje dedičstvo, tvoj dedičný podiel. Alebo prorok Joel hovorí to, že Pán vynahradí tie roky, kedy kobylky, chrusty, kedy démoni proste ničili naše životy. Takže Hospodin to vynahradí akokoľvek. Čítame, že Dávid oslobodil všetko. Všetko. Všetko je možné, aby si oslobodil. Všetko je možné, aby si získal späť a ešte aj mnohé veci navyše. Ako to uvidíme? Vidíme, že Dávid nielen oslobodil späť svoje ženy svojich spolubojovníkov, synov, céry, ale dokonca brali korisť. Hej, Dávid zajal všetky ovce, dobytok, hej, a hnali pred ním volajúc, toto je Dávidova korisť. A na čo chcem poukázať je to, 17. verš hovorí, že Dávid ich bil od úsvitu až do večera druhého dňa. Proste dva dni v kuse bil svojho nepriateľa a písmo hovorí boju dobrý boj viery. Písmo nás povzbudzuje, aby sme bili našho nepriateľa, aby sme sa chopili autority, ktorú máme v Kristovi Ježišovi, lebo toto je súčasť života viery. Nie len, že sa vieme pomodliť modlitbu viery, nie len, že sa vieme posilniť v Pánovi, ako to robil Dávid, ale keď sa posilníme v Pánovi, je kľúčové zobrať svoju zodpovednosť a ísť bojovať Božie boje. Hej. Človek sa musí schopiť a bojovať aj na prirodzenej rovine. Človek musí urobiť veci, ktoré je potrebné urobiť v rodine, vo firme, v cirkvi. Čo je potrebné urobiť, je potrebné urobiť,
ale preto je potrebné sa posilniť v Pánovi. A takisto aj v duchovnom boji je potrebné urobiť, čo je potrebné urobiť. Hej. Ešte raz poviem, človek musí zobrať meno, ktoré nad každé meno, meno Pána Ježiša Krista, meno, pred ktorým sa musí skloniť každé koleno, zobrať tento meč ducha, zobrať meno Pána Ježiša Krista a byť nepriateľa, tak ako čítame, keď Dávid hovorí Saulovi, že keď tvojho služobníka napadol lev alebo medveď, tak tvoj služobník prenasledoval toho medveďa, ktorý alebo toho leva, ktorý ukradol ovečku a bil ho až dovtedy, dokiaľ mu ju nevyrval alebo dokiaľ ho nezabil. A týmto vás chcem povzbudiť každého jedného z nás aj pred vstupom do nového roka, aby táto horlivosť, táto bojovnosť v nás bola, aby sme tak neotupeli aj v tomto lockdowne, ale naopak, aby sme žili aktívny život. A možno teraz celá spoločnosť je tak uspatá, čo sa týka rôznych aktivít, ale o to možno je väčšia príležitosť hľadať Pána, modliť sa, posilniť bohabojnosť, posilniť upevnenie sa v slove, posilniť modlitbu. A môže to byť taký silný štart do nového roka. Chcem vás povzbudiť, aby sme hľadali Pána a hlavne, aby sme dostali svoje srdce do dobrej kondície, do dobrého stavu, lebo ako sme čítali, z toho pramení náš život. A ako som povedal, že ešte poviem, že nielen, že získali späť ženy, deti a získali späť všetko toto, čo bolo potrebné získať späť, ale ešte chcem poukázať na jednu vec. Keď sa človek nevzdá a keď bojuje Boží boj, tak, alebo tak to poviem, Dávid sa naozaj dostal do ťažkej situácie. Niektorí ľudia, keď sa dostanú do ťažkej situácie, ako sa povie, hodia flintu do žita, nechajú veci tak, vzdajú sa, ujdu z boja a už boli tak blízko prielomu, už boli tak blízko toho pozdvihnutia alebo naplnenia toho údelu, toho poslania, ktoré má Boh pre nich, ale mnohokrát tesne pred koncom sa ľudia vedia vzdať. Čo som si v prvom momente neuvedomoval, alebo keď som niekedy čítaval tento príbeh, som si neuvedomoval tak, ako si to dnes viem uvedomiť. Niekoľko dní na to, keď Dávid vyhral tento boj, stal sa kráľom v Izraeli, bol korunovaný za kráľa nad Izraelom a teda v Júdsku, stal sa judským kráľom niekoľko dní na to. Mnohokrát predtým, než príde prielom do nášho života, mnohokrát predtým, než príde povýšenie od Hospodina, mnohokrát pred tými najväčšími prielomami, ktoré prídu a povýšeniami do nášho života, udrie nepriateľ v obrovskej sile a vtedy sa lámu veci. Čiže nelámalo sa vtedy len to, že či Dávid oslobodí späť aj muži s ním, svoje ženy, svoje deti, svoj majetok, ale hralo sa tu aj o niečo viac. Nie len o ich životy, o ich požehnanie, o ich rodiny, ale hralo sa tu aj o to, či Dávid naplní to sväté povolanie, ktoré mal od Boha ako král Judska, ako král Izraela. A preto vás chcem povzbudiť. Aj tento rok, keď prídu akékoľvek tlaky do nášho života, akékoľvek boje, poprvé, posilni sa v Pánovi, podruhé, bojuj dobrý boj viery, lebo nielen, že oslobodíš všetko, čo nepriateľ ukradol, ale upevníš aj svoje povolanie a aj v tvojom povolaní, ktoré máš od Boha, prídu prielomy. Takže nebojuješ len o to, čo ti ukradol diabol. Nebojuješ napríklad len o svoje zdravie. Nebojuješ len o svoje manželstvo alebo svoje deti, o to, čo diabol napadol, ale bojuješ aj o to, aby si vykonal to, do čoho ťa Pán povolal. A možno ešte na záver
možno ešte na záver poviem to, čo znamená posilniť sa v Pánovi, alebo ako sú rôzne spôsoby, ako sa môžeme posilniť v Pánovi. Určite je to modlitba. Hej. Niekedy človek sa dostane do tak ťažkej situácie, že už ani nevie, ako a za čo sa modliť, ale písmo hovorí, že vtedy Duch Svätý prichádza na pomoc v našej mdlobe. A keď nevieme ani ako a za čo sa modliť, modlíme sa v duchu a čítame to v písme, že keď sa modlíme v duchu, keď sa modlíme v jazykoch, posilňuje sa náš vnútorný človek, buduje sa náš vnútorný človek a to je to posilnenie sa v Pánovi. Keď človek aj v ťažkej situácii už nevie, ako sa modliť, za čo sa modliť, hej, môže prísť úplný zmetok, úplná temnota, úplná nejaká chmára na dušu človeka, tak človek vždy vie sa modliť v duchu. Hej, a potrebujeme sa vtedy modliť v duchu, potrebujeme sa modliť smelo, odvážne, vydane, hej, nielen tak nejak šemotiť v jazykoch, ševeliť, ale naozaj modliť sa silno v duchu, aby povstal v nás duch víťazstva, aby naše srdce sa naozaj posilnilo, aby náš vnútorný človek sa posilnil. A to je úžasné, že keď sa začíname modliť v duchu, začíname si nanovo uvedomovať Božiu prítomnosť, začíname si nanovo uvedomovať Svätého Ducha, že On je našim pomocníkom, že On je ten, ktorý prišiel, aby nás vovádzal do všetkej pravdy, do reality Božieho kráľovstva, do reality víťazstva, do reality toho, že sme Boží synovia, Božie dcery, že sme vždy nad a nikdy nie pod. A prichádza Svätý Duch do toho, prichádza Božia prítomnosť a Svätý Duch nám pripomína Božie slova, lebo Ježiš povedal, že keď On príde, pripomenie vám všetko, čokoľvek som vám hovoril. Tie Božie slova, ktoré sme čítali, ktoré nás niekto vyučoval, ktoré nám boli kázané, tak všetky tieto Božie slova nám Duch Svätý môže pripomenúť a to sa deje vtedy, keď sa modlíme. Hej. Keď sa modlíme, Svätý Duch oživuje ten logos, ktorý sme uložili vo svojom srdci a zmení ho na rému a potom môžeme robiť to, čo hovorí list Efežanom, čo píše Pavol v liste Efežanom, že môžeme zobrať meč ducha a tým mečom ducha môžeme ťať nepriateľa. A môžeme hovoriť, ako Ježiš na púšti, že je napísané. Je napísané, Boh zaopatrí každú moju potrebu. Je napísané, jeho krvavé rany ma uzdravili. Je napísané, som Božou spravodlivosťou v Kristovi Ježišovi. Čokoľvek Duch Svätý ti pripomenie, oživí, ty môžeš zobrať do svojich úst a môžeš vyhlasovať Božie zasľúbenia. A toto je ďalší spôsob, ako sa posilniť vo svojom Bohu. To, že vyhlasuješ Božie zasľúbenia, prehlasuješ ich nad svojim životom, upevňuješ sa v tom, kto si v Kristovi Ježišovi, stotožňuješ sa s novým stvorením, prehlasuješ Božie slovo, používaš meč ducha a biješ nepriateľa, hovoríš, je napísané, napriek tomu, čo hovoria okolnosti. To sú tie mocné spôsoby, ako sa posilniť v Bohu. Hej, modlitba v jazykoch, vyznávanie Božieho slova, vyznávanie Božích zasľúbení. Takisto by sme mohli povedať ďakovanie, chvála, uctievanie. Hej. Písmo hovorí, že Boh prebýva na chválach svojho ľudu. Ako Pavol a Sila začali uctievať Boha v tej najťažšej situácii, v noci, v klade, boli zovreté ich ruky, začali spievať chvály, začali sa modliť. Boh prebýva na chválach svojho ľudu. Hej. A písmo nás povzbudzuje v ťažkých chvíľach, v každom čase chváliť Pána, ďakovať Mu, s ďakovaním prichádzať pred Neho. Lebo keď ďakujeme Bohu, ja neviem, môžeš začať ďakovať Bohu za Jeho vernosť, za Jeho milosť. V tom ďakovaní môžeš zafixovať svoj pohľad, tak ako hovorí list Židom, že máme hľadieť na pôvodcu, na autora aj na dokonavateľa našej viery, na Pána Ježiša Krista. A to sa deje v tom ďakovaní, keď ďakuješ Bohu, aký On je, kto si ty v Kristovi Ježišovi, uchopuješ to, kto si v ňom, chváliš Boha, vyvyšuješ ho, spievaš mu chvály. Toto sú tie rôzne spôsoby, ktorými sa môžeš posilniť vo svojom Bohu. A toto pripomínam na začiatku tohto roka, aby v každej zložitejšej situácii, v každej ťažkej situácii, ktorá príde,
aby vedel si sa posilniť v Pánovi, aby si vedel vybojovať ten dobrý boj viery. Všetky tie boje, ktoré prídu tento rok, ktorými pôjdeš, to vám prajem, bratia, sestry. A za to sa modlím, to je mojou modlitbou, to je môjim prianím, aby vo všetkých tých bojoch, ktoré prídu, lebo nie sme naivní ľudia, vieme, že boje prídu, hej, prídu rôzne okolnosti, ale to vám prajem a to je mojou modlitbou, aby vo všetkých tých okolnostiach, ktoré prídu, sme vedeli posilniť sa v Pánovi, posilniť svoje srdce v ňom a po druhé, aby sme vedeli posilniť bratov okolo nás, aby sme spolu s nimi mohli ťahnuť do boja a po tretie, aby sme byli nepriateľov, až dokiaľ nezvíťazíme. A to je kľúčové, až dokiaľ nezvíťazíme. Lebo viera nie je len tá, ktorá začne, ale ktorá dokončí. To je... Ľudia viery sú tí, ktorí doťahujú veci, ktorí dokončujú veci. A Pavol napríklad píše, svoj beh som dobehol. Dokonal som svoj boj, dobojoval som svoj boj, dobehol som svoj beh. Čiže nie je dôležité len začať bežať, ale dobehnúť. Nie je dôležité len začať bojovať, ale bojovať do víťazného konca. Nie je dôležité začať vyznávať Božie slovo, vyznávať Božie zasľúbenia. Nie je dôležité len začať sa modliť, ale dôležité dotiahnuť veci do víťazného konca. A to sa týka možno aj modlitby, hej? To sa týka aj úplne praktických vecí, povinností v rodine, v cirkvi, vo firme. Buďme ľuďmi aj v tomto roku, ktorý je pred nami, ktorí doťahujú veci do konca, lebo viera je taká. Viera dokončieva, viera doťahuje veci. Ježiš len neprišiel a nepokúsil sa nás zachrániť. A potom, keď už bol pred Getsemanskou záhradou, tak cúvol. Nezastavilo ho ani Getsemanská záhrada, nezastavilo ho ani kríž, nezastavilo ho ani peklo, nezastavilo ho nič. Išiel na kríž a povedal, je dokončené, je dokonané. A toto vám prajem, aby sme aj v tomto roku vedeli dotiahnuť veci do konca, aby sme vedeli vybojovať víťazné boje, a hlavne, aby sme vedeli srdce vždy zachovať v dobrej kondícii, pamätajúc na to, že z našho srdca pramení náš život. Toľko, priatelia, novoročné povzbudenie, toľko povzbudenie do týchto dní, do tohto lockdownu, do tohto roka, aby sme vedeli vybojovať tieto boje, oslobodiť všetko, čo nepriateľ pobral a vstúpiť do toho povolania, ktoré je pred nami. A samozrejme ešte na záver sa povzbudíme aj do zbierky, lebo súčasťou našej bohoslužby je aj to, že podporujeme Božie dielo, že ctíme našho Pána z našho majetku, z našho imania, prinášame prvú čiastku, prinášame prvotinu Pánovi, ale taktiež na to prinášame svoje dary, svoje obete. A ako máme vo zvyku aj v čase lockdownu, aj v čase online bohoslužby, môžete poslať na zborový účet. Čísla zborových účtov nájdete v popise pod videom. Čiže môžete aj týmto spôsobom podporiť Božie dielo, môžete uctiť Hospodina. Aj teraz, práve teraz, môžete poslať svoju platbu alebo cez QR kód, alebo niektorí máte vo zvyku, že odložíte do obálky, oddelíte túto sumu Pánovi a potom, keď sa zídeme, tak prinesiete svoje dary, svoje obete. Akokoľvek, chcem vám poďakovať, že podporujete Božie dielo. Videli sme to aj minulý rok, v čase tých lockdownov, že neutrpelo finančne Božie dielo, že Pán nás žehnal a mohli sme a napríklad tu na východe, aj v pozadí vidíte, máme nové pozadie, pódium, prerobili sme priestory a takisto aj na Liptove sme vedeli obnoviť niektoré veci v zbore, takže vďaka Bohu aj ten rok, ktorý je za nami,
Božie dielo napredovalo, obnovila sa Božia práca a vďaka Pánovi, to je najdôležitejšie, pribudli noví ľudia, noví učeníci a určite v tieto prvé dni nového roka, týždne, budeme sa do tohto povzbudzovať, lebo to je naše sväté povolanie, to je to, do čo nás Pán povolal, aby sme činili učeníkov, aby sme zachránili čo najviac ľudí v tomto svete, ktorí hynú vo svojich hriechoch. Takže aj v tomto sa posilňujeme a keď budujeme ten koráb, tú archu, ktorej ľudia môžu byť zachránení, silné miestne zbory, a našou túžbou je vidieť megazbory, vidieť gigazbory, vidieť obrovské Božie dielo, tak samozrejme toto stojí aj nejaké peniaze. A preto my s radosťou prinášame svoje dary, svoje obete. Takže aj teraz je ten čas, aj teraz môžete peniaze oddeliť do obálky alebo môžete poslať na účet akýmkoľvek spôsobom. Budeme sa na záver ešte teraz modliť. Haleluja, nebeský Otče, ďakujeme ti aj za tento čas, ktorý sme mohli stráviť v tvojom slove. Ďakujeme ti, že nás učíš žiť naše životy, že nás učíš, že učíš naše ruky boju, ako hovorí tvoje slovo. A prosím ťa, Pane, aby aj toto, čo som dnes zdieľal, vyučoval, aby sa stalo zjavením v našom živote, aby sa toto stalo našim životným štýlom, Pane. A ja sa modlím aj ten rok, ktorý je pred nami, aby sme vedeli vybojovať všetky boje, zvíťaziť v bojoch, Pane. Modlím sa, Pane, keď sa dostaneme do ťažkých situácií, aby sme sa vedeli posilniť v Pánovi, aby sme vedeli posilniť svoje srdce, povstať na vnútornom človeku, vyviesť svoje srdce z porážky do víťazstva, posilniť bratov okolo nás, vybojovať, oslobodiť všetko, čo nepriateľ zaujal. Modlím sa, Pane, aby duch víťazstva, duch viery bol na nás aj v tomto roku. Ďakujeme ti, že ty, Duchu Svätý, si tým, ktorý učíš naše ruky boju, ktorý nás posilňuješ, ktorý robíš Božie slovo živým pre nás. Haleluja. A prosíme ťa, Pane, aby to, aj o čom sme dnes hovorili na základe tvojho slova, aby sa stalo našim životným štýlom. A modlím sa, Pane, za bratov a za sestry, Pane, aby si požehnal rok, ktorý je pred nami, aby si požehnal rok 2021. Modlím sa, Pane, aby každý jeden z bratov a sestier aj teraz v úvode roka vedel nájsť čas, aby vedel každý z nás oddeliť kvalitný čas na hľadanie Božej vôle, na hľadanie Hospodina, na modlitbu, na posilnenie sa v Pánovi, na posilnenie sa v Božom slove. A modlím sa, Pane, aby zo spoločenstva s tebou vyšli plány, vyšli ciele, Pane, vyšlo vedenie od Svätého Ducha do našich životov, aby sme vykročili správnym smerom, Pane, čo sa týka našich osobných životov, našich rodín, Pane, našej služby tebe, Pane. Prosíme, aby si dal vedenie do našich životov, Pane, aby si nás viedol aj v službe, kde ti slúžime. Haleluja. Ďakujeme ti, Pane, že môžeme očakávať, že len dobre a milosť, Pane, nás bude sprevádzať aj tento rok, Pane, lebo toto nám zasľubuje tvoje slovo. Nech sú naše okolnosti akékoľvek. Len dobre a milosť, lebo toto vkladáme do svojho srdca teraz na začiatku roka, Pane, že len dobre a milosť. A ďakujeme ti, že milujúcim Boha všetky veci spolupôsobia k dobrému. A ďakujeme ti, Pane, že tento rok sú pred nami úžasné veci. A tak sa modlím, Pane, aby každý jeden z nás vedel krok po kroku vstúpiť do tých vecí, ktoré si pre nás pripravil, aby bola odkrytá pred nami tvoja vôľa, Pane, aby sme krok po kroku vedeli do tejto dobrej a dokonalej tvojej vôle vstupovať. Haleluja, ďakujeme ti, Otče, že si dobrý ku nám, Pane, a že sa neustále môžeme spoľahnúť na tvoju vernosť, na tvoju milosť. Haleluja, nech je požehnané tvoje vzácne a slávne meno. Nech je požehnané meno našho Pána Spasiteľa, meno Pána Ježiša Krista. A všetok ľud povie amen, amen. Takže nech vás Pán požehná, bratia, sestry. Majte sa dobre. Budeme takto v kontakte najneskôr o týždeň. Majte sa dobre. Buďte šťastní, buďte radosní, lebo Pánova radosť je našou silou. Šalom, šalom.